určitě zelený čaj. Zelený čaj obsahuje tein, čo je v podstatě biochemicky alebo chemicky identické s kofeínom. Samozřejmě zelený čaj najviac obsahuje aj rozdielné antioxidanty ako káva, a udrží vás to čulejších, bielých a je to aj zdravé, aj dobrý nakopávač. Samozrejme, aj pri teíne, aj pri kofeíne platí to, pokiaľ nie ste alergickí na stimulanty. To buď to vytestujeme, alebo to aj cítite. Hej, takže bacha na to. Peace.